Pozdravujem všetkých, dnes to bude taká rýchlovka, ukážem vám alebo predstavím moju večernú rutinu, ktorú si robievam niekoľkokrát do týždňa a spojila som hĺbkovú masážnu techniku, ktorá pekne regeneruje a ozdravuje naše tkanivo s tejpovaním. Takže najskôr budeme potrebovať len naše ruky, vyčistenú pleť, bez make-upu, nie olejček, pretože to už viete, ja to vysvetľujem viackrát, že keď pracujeme do hĺbky, nesmieme použiť olej, aby sme sa nešmykali a nemasírovali tkanivo len z vrchu, pretože potrebujeme sa dostať dnu. Takže palec a ukazovák obidvoch rúk, dnes sa budeme venovať nosovo-ústnej vráske, čiže ho budeme omladzovať potom po masáži aj tejpovaním. Prichytím si taký válček, nie na povrchu, toto je zlé, ale idem dnu a budem válkať smerom cez nosovo-ústnu vrásku k nosu. A znovu poďme. Hlboko. Ešte. A ešte. Druhá strana. Dôležité je, aby naozaj ste pracovali dnu do hĺbky. A ešte. Výborne. Teraz si prichytíme pokožku presne tu, v tej úrovni, v tej nosovo-ústnej vrásky a pôjdeme znovu hlboko, ale pôjdeme tak do šírky, ako keby sme chceli taký valček premasírovať. Výborne, druhá strana. Dobre. Teraz si pripravíme kinéziologické pásky, v mojom prípade KT, ktoré používam pravidelne. Odstrihneme si dĺžku tejpu. Budeme merať takým spôsobom, že pôjdeme od ucha cez stred líčka k nosovo-ústnej vráske. Takže od ucha a sem. Takže v mojom prípade asi tak. Odstrihneme si dĺžku toho tejpu, ktorú sme si odmerali. A potom si ten tejp rozstrihneme cez stred na dve polovičky. Môžeme si aj preložiť a tak odmerať. Rozstrihneme. Ja už som si predpripravila. Dostaneme takéto dve nožičky. Môžeme pekne aj tie kraje zaobliť. Môžete si to aj zohnúť a podľa tej predlohy, pretože na tej jednej strane sú už predstrihnuté, alebo teda predsekané. A teraz ideme tejpovať tú nosovo-ústnu vrásku úplne jednoducho. Čiže mám dve takéto nožičky, na jednu aj na druhú stranu. A teraz čo spravím? Ja si odlepím tú papierovú podložku z jednej strany, nalepím si ten tape k vlasovej časti a k uchu, zhruba tu, zahladím, aby sa mi to pekne spojilo s pokožkou a teraz odlepím si ten prvý papierik, pripravím si, musíte chytiť ten tape na kraji, potiahnuť smerom k uchu a druhou rukou už bez naťahovania priložíte jemnúčko smerom k vráske. To je všetko. A ideme smerom, cez líčko premasírujeme v smere svalu k vlasovej časti a druhá strana. Takže znovu potiahnem, odlepí sa papierik, ktorý si prichytím, prstom potiahnem a pekne už len ten tape bez naťahovania prilepím k tej nosovo-ústnej vráske a prehladím. Úplne jednoducho. Táto technika nám veľmi pekne aj
krojí tie líčka, zdvíha nám lícne svaly a zároveň nám veľmi pekne zmierňuje tú nosovou-ústnu vrásku. Takže ja túto techniku používam naozaj veľmi, veľmi často. Takže druhá strana, ešte raz vám to vysvetlím. Odlepíme papierovú podložku, vyzerá to takto. Prilepíme si to tak, ako som vám ukazovala. Ideme k vlasovej časti a k uchu, tak, aby sme merali cez stred líčka. Teraz ten prvý papierik si odlepím, prichytím tape jedným prstom, potiahnem smerom dohora a pekne idem bez naťahovania k nosovou-ústnej vráske a premasírujem smerom k uchu. Druhá strana, takže znovu papierik prichytím, potiahnem a ideme k nosovou-ústnej vráske. A zahladím. Takže takto jednoducho si môžeme pekne tejpovať na noc stred tváre, pekne si vykonturujeme líčka, zvýrazníme lícne kosti a zároveň minimalizujeme nosovou-ústnu vrásku. Vyskúšajte, ďakujem za pozornosť.